obci Malá Trňa zorganizovali 0. ročník tokajskej zabíjačky. Zo 180-kilogramovej ošípanej pripravil majster mesiar chutné klobásy a jaternice. Ešte by som dal do toho červené víno, ale v Trni nemajú. Na stoloch nechýbali dobroty ako laci pečeň, meso s kapustou či vyprážená slanina. Špecialitou Trňačanov je bravčový lalok s paprikou a cesnakom. K dobrej zabíjačkovej atmosfére prispeli aj folklórne súbory Tokaj a Asu a žiaci zo základnej školy v Čerhove. Chceli by sme si s tým trošku pritiahnuť občanov, lebo v poslednom čase už nejaká taká apatia bola medzi občanmi, medzi oči takým akciám.